Ako vybrať tento strih časopisu? Vyberieme strihovú prílohu, ktorá sa nachádza po väčšine v strede časopisu. Potom sa pozrieme, aké čísla má strih. Tento má číslo 22 a 21. Na ktorej strihovej prílohe sa nachádza strih? Strihová príloha D. Modrý strih číslo 21, 22. Pod číslom na vrchnej lište 21 hľadáme zvislou čiarou dole číslo 21. To je náš strih. Teraz už len priložím strihový papier, odkreslím strih. Pokračujem dielom 22. Na strihovej prílohe D v hornej lište nájdem modré číslo 22. Zvislou čiarou dole hľadám číslo 22. Opäť priložím strihový papier a prekreslím strih. Podľa prehľadu strihových dielov naznačím zips a odčevok. Zips a odčevok je označený. Jednoduchým spôsobom sme vybrali, čiže vyrobili strih zo strihovej prílohy. Ak sa vám to predsa len nezdá až také jednoduché, až také ľahké, napíšte mi a naučím vás vybrať strih zo strihovej prílohy.